Konečne limonáda bez výčitiek. V dnešnom videu budem pokračovať v avizovanej sérii o slovenskom zázvorovom koncepte a dnes budem hodnotiť prvý nealkoholický produkt, ktorý je priam stvorený na letné osvieženie. Zingy limonádu v plechovke. Povedzme si hneď na rovinu pragmatický fakt. Toto nie je ten vysoko koncentrovaný fytoterapeutický elixír vo fľašiach, o ktorých budem hovoriť v ďalších videách. Je to nápoj, kde je základná zmes rozriedená vodou a nasýtená oxidom uhličitým. Napriek tomu je to však produkt, ktorý vo svojej kategórii letných drinkov totálne valcuje konkurenciu. Kým bežné komerčné kolové nápoje, radlery či energetické drinky sú plné rafinovaného cukru, glukózovo-fruktózového sirupu alebo umelých sladidiel, ktoré likvidujú črevný mikrobióm, táto limonáda si drží absolútnu čistotu. Je sladená výhradne poctivým slovenským včelím medom a obsahuje reálnu šťavu zo zázvoru a čistých citrónov. Je to ideálna inteligentná voľba na letné akcie, grilovačky, opekačky, chaty či ako osvieženie pri cyklistike. Vďaka prítomnosti termostabilných zázvorových šogaolov ti tento drink fantasticky pomôže so zažívaním ťažších pokrmov nielen z grilu. Stimuluje žalúdočné šťavy a predíde pocitu ťažoby. Ak hľadáš v lete bublinkové osvieženie, ale odmietaš do seba liať presladenú komerčnú chémiu, toto je tá správna alternatíva. Detaily ako vždy nechávam v popise.